Je tu ďalší diel série Rundhogo Quiz. Mám 3 životy, iba jednu nápovedu. Ako sa volá milenecký pár z diela Karla Hynka Machy Maj? Vilém a Jarmila. Koľko hráčov vrátane brankára je pri zápase v jednom hokejovom týme? S brankárom 6 by malo byť. 5 hráčov, myslím. Kto napísal troch mušketierov? Dima. Môžem získať stratené životy, ale 7 ťažkých. Drink Aperol Spritz sa pripravuje z Aperolu, perlivej vody a... že by som dal vodko, prosecco, vodka, vymeníme. Ktorý obrázok patrí na miesto otáznika sem? No. Mení sa farba. Modrá na takú bledú. Aspoň tak sa mi to zdá. A potom na tmavú. Takže tri rôzne farby. Takže keď tu máme pásik tmavý, bledý, mal by byť teraz modrý. Dva modré pásiky. Takže ide mi to na bečko. Nárate otáznych čísl. 8 x 5 je 40, deleno 2 je 20. 21 deleno 3 je 7, 32 deleno 4 je 8. Kde je možné získať hodnosť admirála v námorníctve? Aké jazero je najmenšie? Kyoga, Albertovo, Sobie. Sobie vyzerá byť také malé. A je to Kyoga. Aj som to pôvodne chcel dať a nedal som. Takže nie, že získam život. Život som stratil. Nájdeme si na skôr riadok, kde nič nie je správne. Takže nebude tam určite štvorka, ani trojka, ani peťka. Jedno číslo je správne na správnom mieste. Peťka to nemôže byť, takže typneme si, že to bude šeska. Že šeska je na správnom mieste. V tom prípade by nám vypadla aj sedmička. Dve čísla sú správne na správnych miestach. Tak šeska je, dajme tomu, správna a nula. 0,6 dajme tomu zatiaľ. Jedno číslo je správne na špatnom mieste, tá nula. Jedno číslo je správne a na špatnom mieste. Sedmička nemôže byť. 0,6,2. Také nič tu nie je. 0,6,2. Tá šeska vyzerá, že nemôže byť. Skúsime sedmička. Sedmička bude na konci. Takže šesku vyhazujeme. 4, 3, 5, 6 to nemôže byť. Sedmička na konci. Šeska nemôže. Tak 0 na začiatku. Sedmička na konci. 0 na začiatku. Také tu niečo máme. Môže byť dve rovnaké čísla, zaujímavé. Jedno číslo je správne a na správnom mieste 0,007. Jedlika vo filme Pani kľúci prezývali Štrúdu. Ktoré číslo bude na miesto otáznika? 3, 8, to je opäť. 18, to je o 10. Potom je to o 15, potom je to o 20. Takže o 25 by malo byť 78. Kto nepatrí k Beatles? Jack
Tigra. Ješko patrí medzi mizozdravce. Najlutatnejším štátom sveta je Čína. Akým iným slovom sa označujú tretie hory? Tercier. Čo je to čoker? Čoker. Som myslel pôvodne, že to je bicykel. Dám ten bicykel, ale nič som také nepočul. Nie. Čo to bolo? Náhrdelník. Jeden život. A Rondony fuč. Čoker je náhrdelník. Dusica. Ktorý obrazok je rovnaký? Začneme nohami. Noha hore, takto. Chyba tuto ten spodok, takže štvorka vypadá. Vzadu je to také predložené. Jednotka, štvorka, fuč. Zostáva 2, 3, 5, 6. Predu nie je to, zostáva 2, 6, 2, 5, 6. Tu chýba ruka, zostáva 2, 6. A teraz čím sa líši 2, 6? Ide to odtiaľto, 6. Kde leží Cape Canaveral na Floride? Ktorý film nerežiroval Quentin Tarantino? Môžu tvoriť si po opici, to mi nejako nepasuje k nemu. Stále jeden život. Čas na odpoveď vypršal. No toto je nejaké čudné vec, som ani nič nerobil. Aké dlhé je funkčné obdobie prezidenta? 5 rokov. Ktoré číslo bude na miesto otáznika? 5, 4. 5, 4, 1. 7, 1, 0. Všetko sú to nejaké malé čísla. Na modro sú zvýraznené, tak asi bude vzťah medzi tými tromi číslami nejaký. 5, 5, 1. Keby som to delil, 5 deleno 5 je 1, 3 deleno 5 je 0, 3 deleno 1 nepasuje. Skúsim to sčítať. 12, 14, 17, 20, 25, 30. 30 aj s tým modrým. 5, 10, 15, 20, 30, 20. Pasovalo by 10. 3, 4 a 6 je 10. No, 6 tu nie je. 2, 3, 4, no. 2, 30, 20. Násobiť sa mi to nechce, to by asi ani bolo také. 5, 5, 1, 5, 4, 1. Tu asi skončím, žiadna nápoveda, žiadny nápad. Hľadať vzťah medzi tromi číslami, alebo všetko do slepca. Láka ma hľadať ten vzťah medzi tými tromi číslami. Môže byť rozdiel medzi párnymi, nepárnymi. 5 minus 4 je 1, 2 minus 0 je 2. 3 minus 5 nám už nepasuje. 7, 1, 0. No ako dostaneš do sedmičky a jednotky 0.
104 je 9, 5 krát 4 je 20, 5 minus 4. To by šlo, ale potom 7 minus 1 nejde. Často je tu 0, 7, 1 je 0, 3, 1, že by bolo obidve nepárne 0. No. Obidve nepárne 0. A jednopárne jednotka, alebo rovnaké jednotka. Jednopárne, dáme jednotku, nie, dvojka. 5, 4, 2. Netuším prečo. A s týmto netušením končím toto video.